Kedy chceš ešte váhať? Kým budeš starý pes? To, čo chceš urobiť? Urob radšej hneď! Urob to, čo chceš, a neprosť, či môžeš. Urob to, čo chceš, vedúli to robia tiež. Urob to, čo chceš. Tento album sme nahrávali síce krátko v čase nahrávania, ale pripravovalo sa skoro 2 roky. 2 roky sa pripravovalo, nahralo sa to za nejaké 3 týždne, no, čistého času. 1000 rokov od raja, je to jeden verš z jednej skladby z toho albumu, takže je to také, že s troma bodkami pred a s troma bodkami za. Tento album sme poňali tak, že sme tam nemali ako hosti spievajúcich, máme tam nejaké party, ktoré nahrala Miša Varnajová na violončelo, moja žena Nadia tam spieva vokály. A myslím, že sme to celé poňali tak, že v trojke hráme na pódiu, tak sme to traja aj vlastne nahrávali. Nikita Slovák je kapitola sama o sebe, ale v tomto prípade ja som mal ten text vybraný už možno 17 rokov, že ho niekde použijem, že proste je tak inteligentne napísaný a krásny, že... Ale nevedel som nájsť miesto na žiadnom albume pre ňa. Nejak sa to podarilo dostať až po 17 rokov, je to taká zvláštnosť. Nahrávanie bolo výnimočné, pretože sme tento rok úplne zmenili zostavu, že vlastne z pôvodných členov a zakladateľov ATčka som tam vlastne už iba ja. A Lukáš s Kvetom, Lukáš síce hrá už s nami 3 roky a Kveto vlastne od tohto roku vlastne od nahrávania s nami hral, takže bola to úplne nová chuť do hry, do hrania a do nahrávania. Toto bol vlastne prvý koncert turné, ktoré vlastne nastáva, sú to 3 mesiace, je to 26 koncertov a území Slovenska. Vlastne každý víkend budeme preč, no. Dotkni ma, skús rozohnať splín.